Ja som to na to. A chcel by som byť full-time streamer. Za takou šedou kostkou tam je. Tam nízko, jako on ho asi neuvidí ze svého úhlu. Výborne. Musíš mi prísť pomôcť, Tyrex. Už som tu. 3, 2, 1. Oh my god. Taký Henry ti zmení život. Vidíš, ako sa usmieva? Ty kokos! Ten biceps, to si videl? Oh!